Takže je to 1, 2, 3, trojpodlažná budova. S podkrovím to vidíme, že sú hore na streche výkiere. Je tam vlastne asfaltový šindel. Toto je pohľad z dole na budovu. Tu sme hore na streche, vlastne je to sedlová strecha. Z tejto strany tu vidíme 8 strešných okien typu Velux. Môže tu byť nejaký iný výrobca, ale zhruba také vyklopné. Jeden výkierik tu je. Problém na tej streche, ani tu zatiaľ neprichádza k nejakým zátekom, ale keď je tu vidieť, že proste ten šindel je miestami vytrhaný, ako je tu pri tom okne, tu presne akože to vietor vytrháva a vlastne je tam už potenciálny zdroj záteku. Tam to vlastne ešte drží asi tá podkladová vrstva, ktorá je pod tým šindlom, ale tu vidíme, že tých miest je viac. Je proste ten šindel je vytrhaný. Aj to bolo, vidím, že to tu už bolo opravované miestami, doplňané. Takže predstava je asi taká, že na túto krytinu namontovať plechovú krytinu, nejakú buď dizajnovú, nejakú imitáciu škrídly plech, alebo falcovaný plech, ktorý doporučujeme my. Tuto hore sú vlastne komíny, 1, 2, 3, 4, 5, 6 kusov, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 7 kusov. A tuto je vlastne druhá strana strechy, kde máme 4 výkieriky a nejaké strešné okná. Plus sú tu vlastne ventilačky pri hrebení a stúpačky. Dobrý deň. Stúpačky kanalizačné alebo. Tuto máme možnosť vidieť vlastne tú druhú stranu. Táto vlastne vyzerá lepšie, bolo to tu poškodené asi len na zopár miestach, kde to bolo aj doplnené, opravené. Tu vidíme zase detail výkieru. Tu je urobený vlastne žlab, ktorý zbiera vodu. A tu je detail oplechovania. Ako hovorím, strecha momentálne nezateká, ale majitelia budovy, tu je strešné okno. Tých strešných okien na tejto strane je 1, tu sú ďalšie 2, tu sú 4, predpokladám, že na tej druhej strane je ďalšie, čiže tu sú 4 strešné okná. V podkroví tuto vidíme, že proste tá krytina je vytrhaná, aj tuto je čerstvo vytrhnutý kus. Vlastne tuto je vytrhnutý kus, ktorý je takto už vytrhlý, ktorý už čaká na to, že ho vietor otrhne. Tuto, ako vidíme, to bolo doplňané a je to doplnenie, proste je už vytrhané von. Čiže táto strana trpí tým, že sa tu opiera vietor a vytrháva von ten šindel. Takže sklon strechy je nejakých 27 až 30 stupňov. Zmerané. Dobre, ideme pozrieť ešte do podkrovia, čo tam je. Tuto vlastne strecha, tuto vidíme ešte bleskozvod, ktorý vlastne je tuto zvedený na jednej strane a tuto vlastne je viacero tých bleskozvodov, hádam to bude zakreslené aj v projektovej dokumentácii, ale vidíme tu vlastne, je tu bleskozvod pohrebení a je tu zvažovaný, na tejto strane sú 4 zvedenia na tie výkiere, 1, 2, 3, 4 a na tejto strane sú dve, vlastne na každom kraji je jedno zvedenie hromozvodu dole, bleskozvodu. OK. Takže podkrovie tu vidíme, to je zdravé, tu je plný záklop doskový, dosky, tu sú 2,5 kg, 3, nemám tu centimetr, ale štandard, čiže tuto je to bez problémov. Tu vidíme pározábranu a tu sú nejaké rozvody vzduchotechniky. Dobre, to asi všetko.